Takže ahojte, nový týždeň, nové video. Vidíme sa tu pri ďalšom videjku z našej série, kde pušujeme našeho Ninju a Shamika. Predtým ale ako video začne, aniž si ešte vylosujeme výhercu z minulej giveaways, tak sme tu dostali od Davea extrémny prepal do našej ďalšej giveaway s tým, že som sa rozhodol, že a venujeme tak trošku väčšiu vďaku Daveovi, pretože nám nechal celého jeho ninju do giveaway. Za chvíľočku si ukazujeme, čo tam všetko vlastne on má. No a chcem, aby ste napísali nejaké pekné prianie Daveovi do IRL života. Nech teda sa mu nejako odďačíme za to, že nám dal vlastne celú postavičku takto do giveaways. Takže napíšte mu tam niečo pekné a vyberieme potom výhercu s tým, že samozrejme, keďže jeden výherca dostane postavu, tak ešte druhému dáme potom 1000 DM, tak poprajte niečo pekné Daveovi do lifiku, nech sa mu teda aspoň takouto formou odďačíme. Takže ja iba teda prehodím scénku a ukážeme si teda toho ninju, čo tam všetko Dave nechal a dal. Takže je to celý vlastne takýto equip s tým, že je tu aj melejka, nejaké kostýmy, hej, šerpa. Proste akože myslím si, že v pohode vecičky, čo niečo hodia. Arctic Vetor plus 20, démoni, proste hej, celý účtík, nejakých 1000 mincí a tak podobne. Takže všetko toto dostane teda jeden random výherca, ktorý Daveovi popravie všetko do IRL fiku. Takže asi toľko k tomu, poďme si vybrať výhercu a teda nezabudnite sa pripojiť do tejto giveaway, ktorú zasponzoroval Dave. Takže ešte raz Dave, ďakujem ti, všetko dobré do životíku a poďme teda na vylosovanie výhercu. Takže poďme si vylosovať výhercu z minulej giveaway sa 1000 mincí. Takže výhercom sa stáva, áno, nahodil nám tu Matrix, takže poďme sa pozrieť na našeho výhercu a výhercom sa stáva Tomáš Sidek 7623. Gratulujem, napíš mi na Discord a výhru odozdáme. A ako som povedal na začiatku, napíšte Daveovi nejaké pekné prianie do IRL. Jeden, teda prvý výherca vyhrá celý teda Daveov účet a druhý výherca dostane aspoň teda 1000 mincí. Takže poďme na videjko. Takže ahojte, ja vás zdravím pri ďalšom videjku s tým, že teda od posledne sme spravili celkom veľký krok s tým, že máme tu teda našeho Wukonga a voilà, máme tu prichystaného ďalšieho, ktorý sa už expí pre šamanku. Stálo nás to extrémne veľa yangov, úplne všetko sa na to vybilo s tým, že kúpil sa aj teda nejaké 4 oca, zase sa nakúpili nejaké svitky, tie máme ešte na šamikovi za nejakých 15 bilciek, takže pomaličky to dávame dokopy s tým, že potrebujeme to vypimpiť čo najrychlejšie. Do Wukonga, teda u Shamika, pôjdu teda dve pasivky, Drop Boss a Double Boss, keď ho dáme na 180. Takže bude to banger. Dúfam, že čím skôr potom dáme dokopy aj nejaké tie svitky, aby sme dali čo len skôr dokopy to Wuju. S tým, že ja teraz moc akože pre vás kontentu až takého nemám, skrz toho, že sa fakt teraz bol fokus na 200% na toho Wukonga. Takže je to trošku teraz také, že ma môže maximálne ukázať ten hardy drop na metinoch, čož si môžeme nejako teda spolu vytrekovať s tým, že predtým, jak to ja spravím, tak si môžeme ceca ukázať, čo všetko máme na to ready. Ja iba takto kliknem, iba takto naklikám rybiše. Hej, a môžeme si teda bajočku ukázať equip a čo všetko vlastne na to používame. Takže mocné lízatko nemáme, to nám momentálne chýba, takže bohužiaľ s tým nespravíme nič. Čo sa týka equipu, tak luk máme 59 prúmka, 10 prúnik, hej, to je taký, alebo teda prúnikavé poškození, to je vlastne taký main core na ten damage, s tým, že je tam 15% na LED, nie je to vybrošené vôbec, čož určite do budúcna zmeníme, ale toto je momentálne vlastne naša zbraň na metinky a celkovo na content. Prnko tam není moc čo ukázať. Čo sa týka helmy, tak máme tu samozrejme očarka na Yangy, pretože Archer main fokusuje na pitliky. Hej, počkajte, ja to tak trošku rozstredím. Archer proste main fokusuje na pitliky.
Takže tu proste ideme vybustiť čo najväčší percento na Yang. Čo sa týka štítu, tak tam nám ide hlavne o damage a o Yangy. Tam nič iné nepotrebujeme takisto. Na pytlíky, náramok, aj basic úplne, tu nemáme čo riešiť. Čo sa týka náhrdla, tak tam je hlavné pronikové poškození a zase Yangy. Takisto botišky. Hej, ten takisto potrebujeme Yangy a očárko na Yangy. Čo sa týka peta, tak peta vlastne máme full na damage, plus teda nám tam chýba ešte teda 5% pronikové poškodení, ale nie je to vôbec jednoduché natočiť a ja som strašne šťastný, že tam vôbec padlo toto. Takže to je vlastne taký náš main core, čo sa týka na tej metinky. Potom, čo sa týka rukavic, to by bolo ideálne 12 sila, alebo užel, máme 6. Opasok, tu by sa ešte dal spraviť teda tu by sa dal spraviť ešte slotík a dať tam obsidian, i keď ten by sme vlastne mohli relatívne prehodiť zo šamánky, pretože na šamánke je teraz úplne zbytočný, takže to ešte môžeme ísť swapnúť zo šamánky. Nech teda vyždívame z toho úplne že maximum. Ja preportujem šamánku a donesiem ho. Dobre, a čo sa týka kostýmov, tak zase zbránime do full damage, takže 12 pohyblivosť, 12 sila a 10 pronikové poškození. Ide to hlavne o to, že naozaj my nepotrebujeme nič iné okrem damageu. Hej, tam naozaj, čo sa týka všetkého, tak main, akože tá celková main štruktúra ide iba okolo toho damageu. Hej, a akože toto nespraví zase nejaké petardy, ale čo sa týka akože nejakého toho menšieho damage boostu, tak spraví aj toto, lebo sú to zase ďalšie 4 príšerky naviac. Takže čo sa týka toho luku, tak ako som hovoril, full damage. Brnko, tam je absolútne jedno, čo tam je, tam stačí 50 hodnotov toku. Helma, tam nepotrebujete absolútne nič, hej. Čo sa týka šerpy, tak šerpa je trošičku, jak by som to povedal, šerpa je trošičku nedorobená, lebo tam není ani brúsko, ani element. Takže šerpa, však to, jak som spomínal, tak ešte budeme určite dorábať. Čo sa týka aury, tak tu máme náhrdlo. Hej, náhrdlo kvôli tomu, že čo sa týka damageu do metinu, tak je to lepšie. Hej, mám to odskúšané, čo sa týka magmových náušiek, plus tam ešte môžete dať pronikavé poškození, nejaký ten Yang, hej, ten je akože bezpredmetný. No a ja tu mám ešte teda 2% na bezvedko, čož tam byť nemuselo, ale to je akože šanca, že sa na spálne boss je extrémne mizivá, takže ono akože raz za dekádu sa spálne, ale nič nejaké proste hrozné, hej. Čo sa týka potom ametistu, tak tu máme metin príšera. Ideálne teda by sme tam chceli ešte akože takto. Pre toho Archera je to dostatok, hej, akože, alebo teda toto je úplne že super, hej, že tam je úplne 3 kombo. Na Auraka by som si tam predstavoval miesto napríklad tých meteorov bossov, hej, ale na toho Archera je tu úplne dostatok a však ostatné alchu vlastne viete, čo je, takže to je úplne zbytočné ukazovať. Čo sa týka teda toho peta, tak tu máme vlastne naposledy, čo som nahadzoval, tak je šance na padnutie všetného z metinu. Toto je celkom insane, pretože 40% je proste raketa. Ďalej zber predmetov a radius, to proste má zdejov na metiny, hej, na drop. A čo sa týka teda knížiek, tak jasne Berserker, lovec a poškození kritickým zásahom, to je vlastne crit damage zvýšený. Potom vlastne je to zase Wukong z Auráka, takže je tu bezvedko, čož sa akože relatívne môže potom vymeniť, hej, ale teda zatiaľ je tu takto a máme tu ešte teda šancu samozrejme na Yangy, na pytlíky, hej. Je to trošku kombinované, lebo vravím, ako niektoré veci sú z Auráka ešte predtým zobraté, takže musíme zobrať takou menšou rezervou, ale vlastne zatiaľ to vyzerá nejak takto. Určite akože máme strašne ešte veľké rezervy na všetkom, ale musíme to robiť postupne. Najviac nám teraz momentálne spraviť ten Wuju set, keď ho dorobíme. A tuto vlastne... čakajte, musíme to ešte prehodiť, lebo vlastne máme zle nahodený artik. Je prehodený na šamikovi, takže sekundičku, prehodíme to ešte zo šamika. No a pôjdeme si potom ukázať nejakú tú hodinku, čo všetko nadrobíme. Ja všetko vyselektujem od pytlíkov cez
od pietlikov cez točky a tak podobne, aby sme si spravili full obraz, koľko vlastne za tú jednu hoďku vieme vydropiť. Aj ono sa to nezdá, ale ono keď sa nakopia všetky vlastne tie percentíka, tak nám to tam pekne naskače, takže aj musíme ešte vyskúšať to. Tak, máme asi všetko ready. Dobre, ideme si vyselektovať teraz, no to je strašný bordel. Dobre, ideme si vyselektovať teraz točky, kupóny, pitlíky. Čo nám tu ešte vlastne také padá? Kamene z Severského tu ešte padajú. Jednoducho si pozrieme. Hej, kamene z Severského vetru. Tu ich máme s lapisom. Dobre, ja dúfam teraz, že ešte vyskúšame, či sa nám to všetko pekne stakuje sem dopredu. Mincu, máme všetko, dobre, OK. Mali sme mať všetko ready, takže odskúšame, či sa to všetko pekne stakuje sem, ale hej, všetko sa nám to stakuje sem, takže úplná bomba. Nechám dobehnúť tento metin a zresetujeme frontu. Dobre, OK guys, takže ja to dám takto všetko na pôvodné miesto. Dobre, odstopujem 1 hodinku. Čakajte. Dobre, spravíme to nasledovne. Trošku to tu ešte upracujem. Aby teda, akože, no, tých pitlíkov vlastne nebude toľko, to asi nemusím takto hrotiť. Dobre. Kupóny dáme takto, točky určite tiež takto, aj keď tiež si myslím, že ich bude až toľko, ale však whatever. Dobre, kameň Severského isto nebude viacej. Dobre guys, ja teda odstopujem 1 celú hodinu, pozrieme sa na to, koľko toho nadropíme a potom sa vám vrátim naspäť. Takže, braba. Takže, guys, máme teda odskúšané s tým, že momentálne vám ukážem rozdiel, aký bol teda vo výsledku, keď sme hodinku dropovali na metinoch s koláčikom a bez. Takže naľavo vidíte S, teda naľavo vidíte bez koláčiku hodinku a napravo S. Osobne čakal som viac, čakal som, že ten koláčik spraví o dosť viac, ale tak whatever. Nemôžeme zase čakať od toho nejaké úplne bangrice. S tým teda, že Wukonga už máme teda 176 a plus teda ideme si vyklikať pitlíky, takže máme 55 miliárd. Dobre, to mám hodil nejakých 6 a vyklikáme ešte tieto ostatné pytle. Takže máme 65 miliárd. Pôjdeme asi dokúpiť veci na to, aby sme dorobili pasívky. Dorobíme na 180 peta a pomaličky asi presunieme aj na šomika. S tým, že ako som vám už vlastne na začiatku ukazoval, tak vlastne mali sme tu veľkého mecenáša, ako ďakujem veľmi pekne Daveovi. Tak som premýšľal, že možno by sme spravili na nejaký 5. diel ešte potom takú väčšiu giveaway, ale to spravím ja samostatne. Toto vám teda vyhodnotíme momentálne. No a ja akože by som chcel od vás, aby ste, ako som aj na začiatku hovoril, mi napísali, čo by ste chceli teraz vidieť ďalšie pušovať. S tým, že Wukonga už máme relatívne skoro ready. Bohužiaľ tie videá sa nedajú tvoriť až tak často ako z tých malých kontentov alebo proste z nejakého kontentu, kde sa dá pušovať rýchlo, lebo jak sme s tým našim ninjom hitli tú 200, tak tým pádom tam už sme sa dostali presne na tento content, kde už je to veľmi náročné pušovať ten damage content a všetko, takže momentálne ja sa priznám, že mám aj takú trošku krízičku, lebo relatívne, akože toto je super všetko, hej, fakt mi to vyhovuje, že môžem popri pozeraní seriálu, alebo keď si robím nejaké iné veci, tak si vás tlačím shift F a pekne dropíme. Odbieham aj nejaké teda tie dungy jedno s druhým, takže ono ako nazbierame to za chvíľočku, hej, nejaký progres, ale ako vravím, nejde to až tak rýchlo, hej. Guys, aby ste s tým rátali, že zase ja vám tu nebudem čo na 2-3 dní robiť video o ničom, hej, lebo naozaj chcem aspoň, aby sme mali za každým nejaký progres. S tým, že ja som strašne happy, že máme toho Wukonga už na 176, hej. To je pre mňa ako veľké plus, lebo ten Wukong je must have. Na toho Shamika to spraví strašnú petardu. A poteším sa strašne, aj keď bude na tom Lucarovi Wuju. Tam nám to spraví tiež damage. Takže budeme to pušovať čo najviac. Ale aby ste, vravím, boli trošku možno s tým uvedomili, že nedá sa to. Nedá sa mi to až tak moc proste robiť, keď vám nechcem ukazovať nejaký content o ničom.
Hej, akože vravím, ak vám niečo napadne, čo by ste chceli vidieť, tak mi kľudne napíšte do komentáru. Túto sériu určite necháme. Tá bude stále pokračovať, ale aby ste boli vedomi toho, že nemyslím si, že viac jak jeden, dvakrát do týždňa z tohto bude proste content. Hej, tam naozaj sa nedá, lebo ten progres stojí fakt stovky biliónov. A aj keď máme slušné postavičky jedno s druhým, tak sa to nedá proste tak rýchlo upgrade, tak iba aby ste s tým rátali. Yes. Takže, dobre guys, ja dúfam, že sa vám toto videjko aspoň trošku páčilo, trochu sme si ukázali iný pohľad na toho našeho lukára, porovnali sme si dropík, ukázali sme si, ako aj trošku pomôže ten koláčik a v ďalšom diele si už ukážeme hádam finálneho Wukonga s tým, že pôjdeme potom trošku viacej poskúšať našeho šamika a ukážem vám aj solo Andun, takže to sa môžete tešiť na ďalší diel a ako som vravil, ak by ste mali nejaký content, ktorý by vás konkrétne zaujal, tak mi dajte vedieť v komentároch. Takže vidíme sa v ďalšom videjku. Ahojte.